pravdepodobne najväčšiu pozornosť na MWC budili novinky od Samsungu, nové vlajkové lode Samsung Galaxy S7 Edge a Samsung Galaxy S7. Začneme zadnou stranou. Fotoaparát vyčnieva oveľa menej, ako tomu bolo u predchádzajúcej verzie S6. Zadná stena je pri obidvoch modeloch, tak pri klasickom, ako aj pri modeli S7 Edge, sklenená a rovnako zaoblená. Takže pri pohľade na zadnú stenu hneď na prvý pohľad rozdiel nepoznáte. Obidva modely sa od seba líšia už nielen zaoblením displeja, ale aj jeho uhlopriečkou. Klasický model S7 má uhlopriečku 5,1 palca a S7 Edge má zaoblený displej s uhlopriečkou 5,5 palca. Výhodou oproti modelu S6 je vodoodolnosť, čiže telefón je možné ponoriť na krátky čas, samozrejme neodporúča sa to, ale keď takáto situácia omylom nastane, tak telefónu by sa nič nemalo stať. Táto vlastnosť bola v S5, čiže opäť sa vracia v S7. No a ďalšou vlastnosťou, ktorú používatelia veľmi ocenia, je možnosť vložiť SD kartu s kapacitou až 200 GB, čím podstatne rozšíria úložný priestor vo svojom telefóne.